Zdravím vás, moje meno je Danisek a vítam u mojom druhom komentovanom videu. Dneska bude môj prvý let's play na hru Minecraft. Hráme na serveri Survival Games, určite máte IP v popisu a dneska som tu s Martinusom. Zdravím vás. A dneska zahráme hide and seek. Hide and shit. Dobre, takže ideme. Musíme sa pripojiť. Poď. Naše decho, ty máš VIP. Hej. Je tam 100 ľudí. Odhláste sa niekto. Som tam. OK, poďme tam. No a poďme si nejaké, a najbližšia je áno, najbližšia je 2. Čiže ja to prestrihnem a uvidíme sa o 28, 7, 6, o 25 sekúnd, tak. OK, sme tu späť, už iba 4, 3, 2, 1, kam to začalo mi lagovať. No, tam, oh yeah. Okay, som tam, mám taký blok Chaucer, lebo som si ho kúpil a som vypkal k tomu. Takže, aká je toto mapka? Táto? Aby som vás upozornil, tak ja mám preto, ako Merton sa volám, lebo na Martinus LP sa mi nedá pripojiť. Aké cheatery ho hackli? Aby ste tam náhodou nepísali, prečo máš na Minecrafte Martinus? Dobre. Toto je za... Aha, to je to tá vila, či čo to je? Ok, tak ja vám ďalej prestrihnem a ujdeme sa po 25 sekundách. Ok, sme tu a hráme, môžeme sa vrhnúť, utekať do nejakého lesa. Čo si za blok? Vlna. Ja som melón. Melón. Okay. A o čo idete hrať? Tu sú hidery, ako schovávači a seekery, ktorí vás hľadajú. To sú niečo ako schovky. No sú to takzvané schovky. A ten seeker má aj meč. Aj vy budete mať meč, on bude mať dia a bude aj full iron, sa mi zdá. Alebo full dia, neviem. Oh shit. Keď má meč, a teda vidíte, musím čakať 365 sekúnd, dokým ma nájdu. No tak ja vám to dám do ja zabijem toho seekera. Zabili sme si. Ja vám to dám do timelapsu, ľudia. My sme zabili. Bol. Tam dole tak schovaný. Poďme sa rozlúčiť, poď. Ok, kde si, poď sem. Už mám. Čupa. Ja som si vypol, super. A ja. Sakra! Dobre, tak koniec. Dobre, tak ďakujem vám za slednutie tohto videa. Dúfam, že to podporíte lajkom, odberom, komentárom, subscriberom, aj sdielaním všetkým, čo sa možno dá. A nie dislajkom. Tak dúfam, že sa vám páčilo video, tak čaute! Ja som spadol do vojdu a nezomieram. Oh, frajer.